Krásny deň, moje meno je Jana Solbičanová a ja vás srdečne vítam pri ďalšom dieli zo série Moči, krátkych, ale výživných súst nielen pre koučov. Začnem otázkou. Koľkokrát za deň vediete rozhovor sami so sebou? A koľkokrát je ten hlas k vám láskavý? Dnes si ukážeme, ako premeniť vnútorný monológ na silný nástroj rastu seba coaching. Pre koučov je to hygiena, pre verejnosť cesta k slobode. Pre mňa je seba coaching viac ako len nejaká technika. Je to vedomý vnútorný dialog, ktorý mi umožňuje konštruktívne reagovať na to, čo mi život prinesie do cesty. Je to spôsob, ako v sebe nájsť a kultivovať svojho najväčšieho podporovateľa, vlastného vnútorného kouča. Cieľom dnešného krátkeho videa je ukázať vám, že k odpovediam na svoje otázky nepotrebujete byť vždy v prítomnosti niekoho iného. Ten najdôležitejší rozhovor sa totiž odohráva práve vo vás. Seba coaching je teda schopnosť viesť so sebou kvalitný vnútorný rozhovor. Je to moment vedomého zastavenia a namiesto automatickej reakcie si vyberiete pre seba užitočnú otázku. O tom, ako sa užitočne pýtať, máme v sérii Moči samostatné video. Užitočné otázky nie sú nástrojom len pre rozhovor s niekým ďalším či s vašim klientom, ale aj pre vás samých. Každý z nás máme v sebe vnútorného kritika plného súdov a strachov, ale aj nášho vnútorného múdrca, ktorý nesie náš prirodzený potenciál. Seba coaching je nástroj, ktorý utíši toho kritika, aby uvoľnil cestu vášmu potenciálu a skutočným schopnostiam. Vnímam ako dôležité povedať aj to, čo seba coaching nie je. Nie je to nekritické potlapkávanie sa po pleci v štýle všetko je super, ale ani sebabičovanie sa za chyby. Nie je to ani osamelé blúdenie v problémoch, ale aktívne hľadanie riešení. Seba coaching je teda vedomá práca so sebou cez otázky, pozorovanie a malé kroky, ktoré vedú k väčšej jasnosti a konaniu v súlade so sebou. Je to najmä proces a nie výkon. V seba coachingu vnímam 3 hlavné piliere. Prvý je pozorovanie. Všímam si, čo sa vo mne deje, bez toho, aby som to hneď hodnotila alebo riešila. Druhý je zvedavosť. Pýtam sa, čo to znamená? Čo mi to hovorí alebo ukazuje? Čo potrebujem? A tretí je voľba. Rozhodnem sa pre ďalší malý krok, ktorý je v súlade so mnou. Seba coaching je vlastne spôsob, ako sa uprostred dňa zastaviť a povedať si, počkaj, čo sa to vo mne deje? A čo teraz potrebujem? Pre koučov je seba coaching veľmi dôležitý, pretože im pomáha udržiavať vnútornú čistotu. Keď pracujú s klientmi, prinášajú do priestoru seba, svoje témy, svoje nálady, svoju energiu. Pomáha im spracovať vlastné témy, aby nezasahovali do práce s klientom. Všeobecne však seba coaching každému jednotlivcovi pomáha znižovať zahltenie, robiť rozhodnutia, ktoré sú v súlade s jeho hodnotami a s jeho identitou a budovať vnútorný pokoj, ako je vlastné sebavedomie. Seba coaching je aj spôsob, ako si dať potrebnú a primeranú pozornosť v každodennom živote a ako žiť v súlade s tým, čo je pre nás skutočne dôležité. Ponúknem vám teraz niekoľko jednoduchých spôsobov, ako môžete so seba coachingom začať pracovať hneď dnes. 1-minútové zastavenie. Raz za deň sa na chvíľu zastavte a položte si otázku. Čo sa vo mne práve teraz deje? Nesnažte sa to hneď meniť, len to pomenujte. Mini reflexia na konci dňa. Na záver dňa, pred spaním, si položte tieto 2 otázky. Čo dnes bolo v súlade so mnou? Čo by som zajtra chcela urobiť inak? Toto je veľmi jemný spôsob, ako sa učiť zo svojich dní bez kritiky. Seba coachingové otázky pre rozhodovanie. Keď stojíte pred rozhodnutím a cítite zaseknutie, položte si tieto otázky. Čo je tu pre mňa dôležité? Čo je najmenší krok, ktorý môžem urobiť? Práca s emóciami. Emócie sú informácie. Skúste si položiť nasledujúcu zaujímavú otázku.
Ak by táto emócia vedela rozprávať, čo by mi povedala? Je to jednoduché, ale veľmi účinné. A moja obľúbená technika pozostáva z 3 krokov. Pomenovať realitu, pomenovať potrebu a zvoliť malý krok. Napríklad, som unavená. Potrebujem spomaliť. Dnes si dám kratší pracovný blok. A prečo je to jednoduché a veľmi účinné? Pretože to prepája vnútorný svet s konkrétnym konaním. Všimnite si, že seba-coachingové otázky otáčajú pozornosť ku vám a k tomu, čo môžete vy sami urobiť pre seba. Pomáhajú vám vystúpiť z mindsetu obete, kedy máte pocit, že ste obeťou okolností alebo konania druhých. Umožňujú vám vrátiť sa k sebe a k vašej vlastnej schopnosti postarať sa o seba a prevziať zodpovednosť za to, ako sa cítite a ako konáte. Pre tých, čo si vedú rôzne denníky a zápisníky, je seba-coaching vo forme písania otázok a odpovedí veľmi silným nástrojom na prepojenie sa so sebou a svojou podstatou. Seba-coaching vám dovolí byť viac tým, kým už ste, bez nánosov strachu a cudzích očakávaní. Keď kultivujete svojho vnútorného kouča, prestávate byť obeťou okolností a stávate sa tvorcom svojich reakcií. A to je tá najväčšia sloboda, akú môžeme v živote ochutnať. Keď kultivujete tohto svojho vnútorného kouča, budujete si kompetenciu urobiť vedomé rozhodnutie aj v momente najväčšieho tlaku. Pre nás v komunite Ikigai to má jasný praktický dopad. Naše Ikigai nie je statický bod, je to dynamická rovnováha. A tu neudržíte bez pravidelnej revízie vlastného vnútra. Seba-coaching sa môže stať vašim každodenným nástrojom na kalibráciu vnútorného kompasu. Bez neho len nasledujeme mapy, ktoré nám nakreslili iní. Váš vnútorný coach je stále s vami. Stačí mu dať priestor. A teraz si vyberte jednu otázku alebo jednu techniku a vyskúšajte ju ešte dnes. Možno len na minútu. A nechajte ju chvíľu doznieť. Na záver by som vás rada pozvala do Ikigai Community, kde nájdete množstvo zdrojov pre objavovanie svojho vlastného Ikigai. Práve prebieha výcvik na Ikigai coachov, no už teraz plánujeme výcvik pre ďalšiu skupinku Ikigai nadšencov. Prajem vám, aby seba-coaching bol pre vás priestorom, kde sa môžete vždy vrátiť k sebe.